hľadačka pre tú preistotu. Hádam dážniky a prší plášte si do skrine ešte neodkladajte. Z akou predpovedou nás prekvapí meteorológ Peter Jurčovič, tak to už budeme počuť. O chvíľu želám pekné popoludnie. Dobrý deň. Vy by chcete, aby som ja ešte niečím prekvapil, už väčšie prekvapenia nemôžem urobiť, ako robí to počasie s takýmto, no, nepočasím, to už sa nedá nazvať, že to je počasie, to je jednoducho také nepriaznivé. Dávno nebol takýto júl na konci mesiaca, takže žiaľ, no, musíme to pretrpieť, blíži sa záver tohto zlého počasia, tak to je asi také jediné pozitívne, ale ešte práve dnešný deň a možno aj noc nebude až taká príjemná, pretože ako sa hovorí, že všetko so všetkým súvisí a studený prílev studeného vzduchu od severu do západného stredomoria, ani nie k nám, ale smerom niekde na pobrežie Španielska cez Francúzsku Riveru, tak sa hľadá ešte nejaké pekné počasie, no na Slovensku ja si nevajdeme. Ako ste spomínali, pán Jurčovič, počasie o letnom nepočasie čaká na zahy, to letné nepočasie v ďalších hodinách. No, predpokladám, že v noci zaškovačnosť by mala postupne slabnúť, dokonca nad ránom sa bude aj oblačnosť zmenšovať, ale práve to zmenšenie oblačnosti vyvolá trošku rýchlejší pokles teploty a hneď sa začalo tvoriť hmly, takže tie hmly sú teraz na mnohých miestach na Slovensku v ranných hodinách a niekde poriadne husté. Som hovoril s ľuďmi Bardejovi, tak hovorí, že neskutočne hustá hmla bola dnes ráno. No, teplota do rána klesne na 15 až 10 stupňov, je to slabý. Na to cez deň, no tak zopakujeme sa. Cítim, že som prázdny, nevadí, keď celý svet sa zblázni. Okolo 20, a
výške 1500 metrov, 14 stupňov, slabý premenlivý na juhozápade, severozápade.